Základné menu Alfpédie sa zobrazuje v hornom riadku. Obsahuje ikony ako databáza testov, moja knižnica, výsledky, vytvoriť test a odovzdať súbor. V databáze testov sa zobrazujú všetky testy a učebné materiály. Moja knižnica zahŕňa všetky aktívne, rozpracované a priradené testy učiteľa. Pod ikonou výsledky nájdeme komplexnú štatistiku priradených testov. Nová ikona vytvoriť test nás presunie do prostredia online tvorby. Učebné materiály nahráme cez ikonu odovzdať súbor. Ikona bodky nám umožní spravovať účet, pozrieť si videonávody a odkazuje nás na ďalšie produkty EduAlf. Zmeny nastávajú pri stiahnutí aj editácii testu. Možnosť stiahnutia testu už nebude dostupná a úprava testu bude prebiehať online v prostredí Alfpédie. Doteraz sme si program ALF našli na stránke programalf.sk. Inštalačný súbor sme sťahovali cez ikonu Stiahnuť. Úspešná inštalácia sa ukončila vytvorením ikony programu ALF na pracovnej ploche. Tvorbu testu sme začali otvorením programu ALF. Inštalačný súbor nebude čoskoro dostupný na webovej stránke. Ak máme program ALF nainštalovaný a tvoríme si testy, budeme ho môcť využívať aj naďalej. Upozorňujeme, že podpora a aktualizácie programu ALF už nebudú prebiehať. Čoskoro sa môžeme tešiť na novú webovú stránku. V programe ALF sme začali tvorbu testu otvorením programu ALF z pracovnej plochy a kliknutím na ikonu Nový test. Následne sa otvorilo okno nastavenia testu, kde sme doplnili povinný nadpis testu a nastavenia potvrdili. V administrácii testu sme si zobrazili zoznam úloh pomocou ikony plus. Tvorba testu sa presúva do Alfpédie. Po prihlásení do Alfpédie cez e-mail a heslo vyberáme možnosť vytvoriť test. Otvára sa nám prostredie online tvorby testu s možnosťou pridať prvú úlohu. Výhody online tvorby testu v Alfpédii sú nasledovné. Prístup k tvorbe testu kdekoľvek a kedykoľvek prostredníctvom prihlásenia do Alfpédie. Tvorba jednotlivých úloh v teste, vrátane všetkých zmien sa v online tvorbe automaticky ukladá. Pri tvorbe každej úlohy máme dostupný krátky návod spolu s tipmi na rôzne variácie úloh. Pri ukladaní testu sa jednotlivé úlohy automaticky kontrolujú. V prípade nedostatkov, ako napríklad neoznačenie správnej odpovede alebo nedoplnenie povinných políčok, sa zobrazí hláška Oprav chybu v konkrétnej úlohe. Vloženie obrázka do úlohy je možné nielen prostredníctvom nahratia obrázka, ale aj jeho kopírovaním. Testy v programe ALF sme ukladali cez ikonu diskety, kde sa otvorilo okno uloženia s možnosťou doplniť názov súboru a miesto uloženia. Offline testy odporúčame nahrať do Alfpédie, pretože podpora pre program ALF
sa časom ukončí. Tvorbu testu dokončíme stlačením ikony Uložiť. Následne sa zobrazí okno Dokončenie testu, ak ste nastavenia neurobili na začiatku procesu tvorby. V okne Dokončenie testu upravíme názov testu, zatriedíme test do kategórie a zvolíme dostupnosť testu. Všetko potvrdíme cez ikonu Pokračovať. Zobrazí sa okno Test bol úspešne uložený a vieme ho skontrolovať v mojej knižnici. Uloženie testu znamená zároveň odovzdanie testu do Alfpédie. Po kliknutí na ikonu Uložiť test sa môže zobraziť okno Test obsahuje chybu. Okno zobrazuje zoznam chybných úloh s možnosťou opraviť, ktorá nás vráti k úlohe, kde sa zobrazuje chybová hláška. Po opravení chyby test znova uložíme. Chybou sa rozumie napríklad neoznačená správna odpoveď, nevyplnenie políčok, presiahnutie počtu znakov. V prípade, ak test nedokončíme a chyby neopravíme, bude test dostupný v mojej knižnici v záložke Rozpracované. Test v programe ALF sme do databázy odovzdali cez ikonu Odovzdaj súbor. Nahrali sme prílohu pomocou ikony Vybrať súbor. A následne sme doplnili názov testu, kategóriu, ročník a prístup k súboru. Nastavenia testu sme potvrdili cez ikonu Odovzdaj. Test sa zobrazí nielen v databáze testov, ale zároveň aj v mojej knižnici. Upozorňujeme, že odovzdanie offline testu bude podporované len krátky čas, ale možnosť odovzdať iné učebné materiály v rôznych formátoch ostáva zachovaná. Uloženie testu znamená zároveň odovzdanie testu do Alfpédie. Ak uložíme test a vyplníme okno Dokončenie testu, ktoré obsahuje názov, kategóriu a dostupnosť a zobrazí sa okno Test bol úspešne uložený s možnosťou návratu do mojej knižnice. Testy v Alfpédii vieme editovať cez ikonu Upraviť pod každým testom. Test sa následne otvorí v online prostredí, kde vieme pridať a odobrať úlohy, zmeniť text a poradie, pridať možnosti, ovplyvniť časovanie a nastaviť počet bodov za správne úlohy. Všetky zmeny v teste potvrdíme cez ikonu Uložiť a vrátime sa do mojej knižnice. Nezabúdame, že offline testy odovzdané do Alfpédie sa následne už editujú v online prostredí.